a Rusi opäť úspešní. Mimochodom Fjodorov je v tejto činnosti jedným z najlepších hráčov na buli. Ak nie absolútne najlepším, ale samozrejme tie štatistiky sú klamlivé, pretože na buli sa častokrát postaví gól. Ovečkin! Ovečkinov tretí gól na šampionáte. V každom zápase zvyšuje svoj gólový účet. A ako som povedal, čistá jasná môže prísť. Blesku rýchly úder. Ovečkin sa nerozpakoval okamžite, ako sa puk dostal k nemu. Prestrelil Mezina v bránke, ktorý možno na chvíľočku si prestal všímať počínanie si ruských hráčov. Pozrieme sa na to, nevidel lepšie. To je ten pravý dôvod. Salej mu tienil vo výhľade.